Čaute. Čaute. Dneska tu máme takúto vec. Dámy a páni, necelých 400 €, D2. Je to Half-Breed Knife, ak to dobre vyslovujem. Half-Breed Knives. Half-Breed. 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 Tak Half-Breed Knife. Je to nôž, ktorý je predimenzovaný survival nôž. Púzdroje kidexové. Veľmi dobré. Veľmi dobre, však z toho vypadáva. Má veľmi robustnú pilku, hrúbka je zhruba 7 mm. Mal by byť ergonomický a dneska si ideme spraviť nejaký bushcraftík s týmto nožíkom. Vyskúšame, čo zvládne. Či dokáže nakrájať rajčinu. Rozprávam ja, alebo ty? Obidvaja. Tak rozprávaj. Tu máš nožík. Priatelia, ja končím s recenziami, tuto máte pacienta. Pozrieme sa dneska na to. Uvidíme, či sa s tým dá vôbec niečo robiť. Vyskúšame si vlastne také bežné použitie v prírode. Pôjdeme si spraviť nejaké burgery, narúbeme s tým drevo, skúsime niečo odrezať a uvidíme, či je to schopné, alebo je to... Dobre, ideme si založiť ohníček, spravíme si dneska burgeríky a skúsime využiť ten nožik, neviem kam ho Meti dal, tu je. A narúbeme s ním nejaké drevo a uvidíme, ako sa s ním bude robiť. Takže toto si zapálime. Som trošku skeptický, lebo je strašne široká, tak neviem, či to pôjde, ale ostrá je dosť, takže uvidíme. Neviem, či toto je zrovna vhodné drevo na to, ale... Trošku sa zakusuje, keď prejdem na koniec. Možno na takéto hrubé drevo není moc stavaná, ale kým by som to prerezal, tak sme tu asi hodinu. Ťažko, hodne ťažko. Resto má jak motorová píla, strašne zbytočne široký. Úplne to mohlo byť kľudne o polovicu tenšie, ale chápem, že na takomto nožíku by sa to asi ťažko robilo, ale možno, že na nejaké drážkovanie dobre, ale čo sa týka pílky, tak nepoužiteľné. Skôr by som to asi nasekal, aj to neviem, ako pôjde. Už by to mohlo ísť aj zlomiť. Dobre, môžeme priložiť. Akože isto ide, ale narobí sa pri tom človek. Ale vidina tých burgeríkov je silnejšia. Takže rúbeme. Skúsime najnáročnejší test. Prerezanie kajserky. Hrúbka trošku vadí, ale ísť to bez nejakých väčších problémov ide. Ideme otestovať burger. Tak to vyzerá, toto je skutočná realita, Meti Outdoor, žiadne recenzie, nikomu nejde o produkty, ale len sa nažrať. Toto máme Nikitu, kameramana. Mám trošku seknuté v krížoch, dneska som bol kupovať nejaké závažie, do fitka nejaké kettlebelly, takže určite si pozrite content, potom posilky. Máme tak zaujímavé projekty, tak možno niekoho to inšpiruje a uvidíte na mne veľký progres, hlavne vizuálny a hlavne sám som zvedavý, že v živote som nemal nejakú súťaž, tak vymyslíme nejakého Spartana a potom sa pozrite na bomby, na to sa teším a tešte sa aj na podcasty, každý tu expert, prvá séria 10 nejakých sérií podcastov,
za 10 epizód, neviem sa vykladať, skrátka zhruba, každý tu je expert, lebo dneska ste všetci experti na všetko, tak sa tešte na to, na šport, na všetko, na celý životný štýl Mety Outdoor. A tuto tento Juraj Capák, tuto ten človečik, ten vás tiež v veľa veciach prekvapí, tak sledujte. No a pozrite si tohto Juraja Capáka, jeho značka G-Arms, tam vlastne uvidíte všetko, čo sa týka zbrania a príslušenstva. Sledujte nás, dajte nám odber, podporte nás a my vám za to pripravíme brutálny content, priatelia, absolútne bezkonkurenčný content. Fakt uvidíte sami. Pre vás to bude len pridaná hodnota a snad niekoho z vás motivujeme. A už mi daj pokoj tú kameru. Ideme si ešte otestovať toto drevo a potom dáme taký záťažový test. A ergonomicky ideme pozrieť, ako ten nôž vlastne ako vyzerá. Ale poviem niečo aj na púzdro, je tam klasický clip-lapový systém vlastne pri balení a ešte tento systém púzdra, čo je celkom fajn, ale hlavne toto, priatelia. Toto je veľmi nepríjemné. Ten nôž sám o sebe drží, ale keď trošku zaberem, tak padá, že proste drží, ale drží, ale neviem, keby sa stane nejaký systém, že by som švihol tým batohom, tak podľa mňa by to bolo prúser, mohol by som ho stratiť. Dobre, ideme si presekať toto. To je vyslovené, že drážkovač, toto je fakt iba na drážku, ale pocitovo ten nôž, obyčajná D2, dutý výbrus, malá fazitka, čepel, proste D2 je proste D2. Tá cenovka do 400 €, akože vôbec za tí prachy vieme zohnať niečo o mnoho lepšie. Záver videa, proste dutý výbrus, drahý nožík a celé zlé proste, toto vôbec, SE5 priatelia, 250 €, Leon Steel sa dá nájsť úplne pohode nejakých do 300 €, Extrema Ratio by som tam dal, Doberman 600, cenovka podobná, Geometria niekde inde, Extrema Ratio Selvance takisto. A čo by sme sem dali? A ešte by som sem dal, viete čo, také niečo neštandardné, dva nože ma ešte napadli. Skrama 200 alebo 240, ale skôr 200 by som dal, je to uhlíkovka, je to myslím, že fínsky výrobca a dal by som k tomuto veľmi moje obľúbené Zero 0004. A dneska máme takú zvláštnu debatu tuto s Jurajom na tému disciplína a sme sa rozprávali a Juraj zrazu povedal, že prečo to nenatáčame, takéto niečo. Tak sme rekli, že zapni kameru a poďme pokračovať v tej debate. A ja som vlastne povedal, že dneska ľudia potrebujú disciplínu, že vlastne čo je to disciplína? Disciplína je termín používaný pre nejakú rutinu, ktorá sa opakuje, ktorá sa nám nechce robiť, ale dotiahne nás do nejakého bodu. A ja som proste povedal, že z disciplíny vzniká dneska taký pseudomarketing, keď ľudia vlastne potrebujú disciplínu aj na záchod, aby si utreli zadok. Keď si poviem príklad, že disciplínu chcem na šport, tak si vytváram zbytočnú bariéru. Už automaticky si vytváram v mindsete, v svojej hlave, to, že vlastne ja potrebujem niečo, čo musím každý deň prekonávať. Ale ty nepotrebuješ prekonávať nič. Ty si to buď uvedomíš, alebo neuvedomíš. A poväčšine ľudia si uvedomujú problém vtedy, keď nastane. Jednoduchý príklad vzniká taký, že niekto do 40 rokov nešportuje. Príde o nohu a potom dvíha mŕtvoly 350 kg. Behom 5 rokov spravil taký progres bez nohy, že dokázal poraziť ľudí, ktorí majú 2 zdravé nohy. Systém je nadstavený tak, aby si z pohodlia domova vedel fungovať. Vedel si objednať jedlo, proste vedel si poriešiť internetom, čokoľvek vás napadne. Telefón
je 5. končatina nášho tela. Koľko z vás si vie predstaviť jeden deň bez telefónu? Vám garantujem, že väčšina z vás nie. A to je presne o tej disciplíne, že disciplínu na otužovanie, poďme robiť Wima Hofa, poďme robiť ja neviem čo, kadejaké k***ny okolo tohoto, ale pritom je to úplne primitívne. Hľadáte len ako sa vyhovárať sami pred sebou. Ale pritom je to veľmi primitívne a proste. Niekedy proste stačí sa nad sebou zamyslieť a zistíte, že fakt pokiaľ ide o život, ide o hovno. Lebo dneska si niekto spraví trénerský kurz, cvičí rok a pol so steroidami a neviem čím a už je špecialista na stravu, na všetko, keď si spraví základný fitness kurz. A toto je hlavná problematika dnešnej spoločnosti, že dneska je taký nadbytok tých informácií, že tí ľudia už nevedia používať taký ten primitívny sedliacky rozum, že ten tok informácií je tak brutálny, že vy otupujete. Vyslovene tá generácia tých ľudí vyslovene otupuje. A ja mám dceru, ktorá bude mať 4 roky a neviem, akože keď ja nevytvorím nejaký Excel alebo nejaký systém, ktorý vás zmení, váš mindset hlavy, zmení mi to vlastne aj moju osobnosť, lebo meníme sa každým rokom, tak akože to pôjde do prdele všetko. Ako to je... Ja to nazvem tak, že strašne smažkovidní ľudia proste, že taká nepridaná hodnota. Mnohí z vás, čo sedíte doma, tak žiadnu pridanú hodnotu nerobíte, nič. Pre spoločnosť, čo by malo nejakú pridanú hodnotu. A málo z vás, čo je, tak tí to aspoň robia. A to nie je o tom, že vy to nechcete robiť, vy si to ani neuvedomujete. To je ten problém spoločnosti, že ľudia si neuvedomujú tieto veci. Je to všetko tuto. Tak to bude asi všetko. Ešte by som chcel povedať jednu vec pre vás všetkých, priatelia. Dajte nám odber, dajte nám like a vám, čo sa nepáči, aj dislike. A napíšte pod komentár, že čo by ste chceli vidieť, ak máte nejaký produkt, niečo, čo vás zaujíma, celkovo by ste si chceli otestovať a neviete sa rozhodnúť, či to kúpiť, tak môžeme natočiť nejaké video na ten daný produkt. A chcem vidieť tú spätnú väzbu, vlastne akými nápadmi vlastne prídete. Rockstead som tak natočil, tak teším sa. Pozerajte, sledujte a budú aj nejaké vlogy. A hlavne chystám nejaký projekt pre vás, čo sa týka aj fitness, športu, keďže mám nejakú, povedzme, športovú minulosť za sebou, tak niečo pripravím a možno vás to nakopne, možno odkopne niekam. Uvidíme, teším sa. Tak, majte sa. Mety Outdoor. Čaute.